Teraz by som vám rada ukázala rybie kolagény, alebo morské kolagény, ktoré v Egypte dostať. Tento je môj najobľúbenejší. Je to fish kolagén od tejto značky. Máte to tu. Používa ho aj moja mamina. A teraz ho kupujeme s Filipom v lekárni pre jeho maminu, ktorú týmto veľmi zdravím. Dobrý deň, teta. Tak dúfam, že vám bude naozaj fungovať. Je to úžasný taký kvázi, nie že krém, úplne je skôr také sérum alebo gel. Rýchlo sa vstrebáva, rozotiera sa rýchlo. A táto celá lahvička vám vydrží aspoň toho pol roka, keď to budete používať naozaj pravidelne, takže to sa oplatí do toho investovať a asi vás zaujíma ako teda na to. A tento postup platí pre obidva, toto je zase zo značky Bobana a to je morský kolagén, ale hovorím, tento je trošku lepší za mňa, ale obidva sa používajú rovnako, čiže na vyčistenú pleť si to naniesť, počkať, že to vstrebá, čo môže byť tak minútka, 2-3. No a potom si na to kľudne naniesť krém. Môže byť aj denný, ale ja radšej odporúčam používať to na večer, lebo počas celej noci to pôsobí a naozaj to pomáha proti vráskam. Samozrejme, není to plastická chirurgia, ale ak ho človek pravidelne používa, tak výsledky vidí. Takže odporúčam. Čo som práve objavila v egyptskej lekárni, tak tento krém Egyptian Magic, čiže egyptská magia, alebo magický egyptský krém, možno mnohí z vás zaregistrovali aj na slovenských či iných medzinárodných stránkach. No, našla som to aj tu na Google, pozrite sa. Je tu ten istý. Akurát, že tá cena, nebudete veriť. V egyptskej lekárni okolo 250 poundov, čiže dajme tomu okolo 9 eur a cena na Slovensku 40. Takže oplatí sa, ak na ne narazíte, tak v Egypte určite kupujte. Jo, a jak sa používa? K čemu sa používa? Pro ľudí, ktorí to nevedí. Čo tam je napísané? Ako používaš ty? To je pre všetky. Ja som ho ešte nemala, ja som práve, že ho videla iba na slovenských stránkach, dal sa mi veľmi drahý a aspoň vidím dobre, že som si počkala. Píšu tu, že je to pleťový krém, ktorý vyživuje, zvlhčuje pleť, je to vlastne taký balzám a má výživnú receptúru, údajne nadväzuje na tradíciu zo starovekého Egypta. Je na všetky typy pleti, najmä však pre suchú, namáhavú, podraždenú. A iba sa tak roztopí v prstami, v dlaniach a nanesiete na pokožku.